To je o tebe známe, že ty si veľký fanúšik luxusu a zlata. Preto mi povedz, kde by si si ty dal zlatú tehličku, kebyže ho vyhráš? Ja by som si ju nejak do kože implementoval. Že takto by som si... tehličky by, zlaté tehličky, kam vidíš na brucho. To by si sa dobre opaloval v lete. Tomu ver. Ale tak zlato, vieš, to by, že aj cena bola väčšia moja. To je ešte väčšia? Na letisku by to bolo ťažšie, ale ja si myslím, že by sme to zvládli všetci. Keď dokážu ľudia chodiť s umelým klobom. Alebo by som to, ne, by som to rozstavil úplne, všetky tehličky, robil jednu obrovskú tehličku, tehlu. To by sa ti asi úplne nehodilo na farme, ale do života, hej. Dobrý večer, diváci. Vítam vás pri najnovšej farme Extra. Dneska oproti mne sedí Joe Trendy. Ahoj, pane. Ahoj. Ako sa máš? Mám sa skvelo. Sme v zlatom týždni, je to dynamické, stále súťažíme. Povedz mi, od koho očakávaš najväčšie výkony? Práve že neočakával som, že také, že niektoré výkony, že napríklad Lucii sa bude celkom dariť a čakal som, že ono, že Denis bude ešte lepší. A Mirka je na to, ako sa označuje za najsilnejšiu hráčku, nič moc. No tak si to poďme pripomenúť touto epizódou. Poďme na to. Na farme začína zlatý týždeň, ako sme si aj spomínali, a okrem toho je vraj na farme obrovská zima. Už to cítia aj farmári. Áno, všetci majú síce dobrú náladu, ale je im zima a Ema povedala, že jej zamrzli všetky prsia. Čo akože, neviem koľko ich má, ale tak dúfam, že odmrznú a bude môcť opäť sa zapojiť do súťaží dnes. No ráno prichádza rovno aj netradične Alica. Áno. A prichádza s dobrou náladou, prichádza ako DJka, hrá zadarmo. A ide teda vysvetliť farmárom, čo ich v rámci Zlatého týždňa čaká. Áno, vidíme tancovať Mirku, čo vždy zlepší náladu každému občanovi tejto republiky. Ale presne tak, Alica najprv, že nejaké pocity, nech farmári povedia svoje, že sú vlastne v tom Zlatom týždni. A všetci, ak hovoria, som vďačný. A stále, že komu sú vďační? Extrémne mali všetci reč, ak miska, keď vyhráva. Kámo, totálne ešte svetový mier, keby si zaželali, bolo by to kompletné. Ale naozaj áno, že tešia sa, však chápem. Jo, je to v pohode, ale stále neviem, komu sú vďační. Ja som nečakal, že do Zlatého týždňa prídeme v takejto zostave. 5 žien a jeden muž. Málo kto tam čakal podľa mňa napríklad, že Emu, no. Azru, že to fakt, že nikto nečakal. Čakali sme tam, všetci tam čakali Adama. Áno. Neviem, aj Roman zo začiatku vyzeral celkom taký schopný, ale tak akože vidíš, no to o tom je farma. Taká je hra, taký je život. Hej, to je neuveriteľné, jak sa nám to pomenilo za tých 71 epizód. Áno. Posledným vypadnutým pred Zlatým týždňom bol Matúš, ktorý teda nechal krásny list, ktorý si avšak asi napísal. Áno, bolo veľmi zjavné, že ho číta. Ano. To bolo akože prednes Viedoslavu Kubín pred kolo. Nejaké lokálne. Baráž. Áno, baráž o postup do predkola. Áno, že prejav nič moc, ale pekné slova. Zas obsahov veľmi pekné. Najviac to venoval Denisovi a Nike, boli jeho najbližší a Niky hneď začala plakať, ale však nemusela dlho, pretože Matúš jej venoval zlatú tehličku, čo je samozrejme vždy veľmi pekné. Bolo to také, že keby to dal Denisovi, že to už by bolo tak, že ona, že ale si už normálny, ty vole, fakt. To už by asi bolo aj moc. To už je asi moc, čiže naozaj, že Niky si môže utierať slzy zlatou tehličkami. To je príjemné. To je vždy príjemné. Alica však na záver má pre farmárov pripravené ešte také varovanie alebo oznam, kedy povie, že ich čaká ešte jedna veľká dilema. A mne sa páči, že samozrejme všetci farmári hneď začali tak, vieš, môžu byť rôzne veci, ja neviem, že zapaliť ďalšiu adventnú sviečku, alebo ja neviem, ty vole, že dneska, že podojiť kravu alebo vypiť liter mlieka. Nie, niekto sa bude vyhadzovať a vieme, koho ideme vyhodiť. Presne, že koho obetujeme. Koho obet, normálne, ty vole, rituál, dobre, že tam urobili ešte nejaký oltár, ty vole, že ideme pomeň niekoho obetovať, to bolo akože naozaj veľmi pekné a tu už vidíš, tu už proste babi sa dohadujú, že kto ide preč, koho idú obetovať. Naozaj Lucia a Mirka v tejto epizóde sú také veľmi takticky, nechcem povedať, že vyspelé, ale takticky vybavené. Áno, na farme extrémne cítiť tie dve aliancie, ktoré proti sebe stoja. V jednej Azra s Denisom a s Nikou a proti ním teda Lucia s Mirkou a s Emou. Ale teda Ema je... podľa mňa není, že v nejakej aliancii. Ona iba tak... Ema je Ema. Áno, a dostáva... To je tretia aliancia. Presne, a dostáva ale informácie od aliancie Mirky a Lucky. Áno. Na farmu prichádza Martin, hospodár, a namiesto ťažkých úloh nesie na vlečke svojho traktoru troch ťažkých mužov. Áno, je to veľmi pekné ľudia, normálne podľa mňa, ktorí to sledovali, sa potešili, pretože miláčik Slovenska Adam sa vrátil na farmu, prišiel aj s Romanom a zahraničná návšteva Mirec.
čiže naozaj všetci boli veľmi šťastní, zvítali sa tam s Adamom, objali ho naozaj veľmi pekne, aj všetci začali hovoriť od Denise aj takto, že aj Azra, že odstupom času, že si uvedomili, že bolo to fakt, že nepekné, že sa nechali stiahnuť tou nejakou davovou psychózou, že k tomu Adamovi, že boli takí zlí, takže naozaj sú veľmi radi, že ho vidia. Adam sa tam aj s Mirkou objal, samozrejme Mirka, potom opäť bola Mirka a áno, povedala, že ako všetci lutovali tie veci, sa mi to páči, ona, že no, spravil, čo spravil, bude sa s tým musieť naučiť žiť. To je neuveriteľné, ja som si myslel, že ale ty kokos, že to fakt, že koľko času potrebuješ na to, aby si si pár vecí že uvedomila, neviem, ako bolo to veľmi zaujímavé. A páči sa mi ale na Mirke to, že ona stále o ňom hovorí a proste tak sa vyjadruje aj v tých hovoriacich hlavách, ako keby on bol ešte v tej hre. Ano. Že zasa chváli. Normálne, že nemá ani chvíľu pochopenia, alebo teda také, že uvedomenie si toho, že došiel a že môžeme s ním byť kamaráti. Buďme radi, hej, buďme že všetko. Milí. Áno, to je zaujímavé, ale ešte vlastne, že sa mi tam páči, že vlastne, že tak Mirka tam prišla do toho kolektívu, lebo hovorí, že sama, že je tam také napätie medzi tým Adamom. No povedzme si, že asi prečo tam je to napätie, hej, a prišla tam a začala akože že nakladať na Adama. A vieš, čo on spravil? Vieš, čo on spravil? A zobral si 10 tisíc a takto. A Mirec proste, že akože ja by som to asi nejak neriešil, čak spravil to asi najviac z toho, že normálne ty vole ju tam zaklincoval, lebo ona sa čakala, že Mirec povie, že ne, co si to dovoluje? A Mirec normálne, že to zobral, že jasné ty kokos, čak akože spravil tam najviac, že to už je úplne že v pohode. Ako, ja neviem, že ona stále nedoplo v tej hlave, že je to hra. Ale tak... Akože to je asi ani nedopne, to zase nemajme veľké oči. Na druhej strane, áno, presne, Mirec obávaný hráč, o ktorom všetci hovorili, že by pre takéto správanie nemal pochopenie, keby ešte v hre bol. Avšak Mirec to zobral úplne, že no jasný. A ešte tak chudne, že to bolo akože veľmi, veľmi pekné a Mirka, že... Hej, že toto nevyšlo. Dobre, nájdem si niekoho iného. Keď už sa bavíme o Mircovi, tak mi nedá nespomenúť toho, že máme aj extra materiál. O Mircovi? Presne. Please. A Sara čo? Nevieš? S týmem sa navštevují. Čo? Ne, myslíš vážne. Áno. Čo sa? Tak vydají sa spolu. S týmom, hej? Áno. Popak. Wow. Áno. Ale super. To som nečakal. Áno, áno. Ale ona má 30, ne? No. Ja, že ako... Týmom má 21. Á, dobre. Ešte padám, Denis. Teďka skázim zo 18. toho okolo. Teraz? No. Čo? Ja, taká, čo ti písala? Jedna, no. Spadníka, hej? Čo? To fakt? Už takto šlape, hej? Ja, fakt, funguje to, áno, funguje to. To, čo hovorili o slávnych ľudia, tak to funguje, hej? Yes. A píše ti veľa, bab? Určite dosť. No, ako, je fakt, že tá farma to zmenila. Mirec si užíva z groupies. Mirec vlastne zjavne nudu o záujem o žien nemá, ale tak akože hej, vyzerá dobre, čiže why not, ale okej, okay, super, teší sa, tak z toho. A Denis sa mi páči, že Denis tak povedal, že hej, to funguje, yes, to je super, a ty vole, Azra pri ňom je, veďže. Bolo celkom zaujímavé, že vlastne sme sa dozvedeli, že Timo sa ešte stretáva so Sárou. A že vlastne je vekový rozdiel tam, a oni, že však, ale tam je vekový rozdiel na to, Mirec, ja mám z 18. 38 ročný Mirec, ale 18 ročný teraz riešim. Jo, bracho. Bracho, cením tento rockstar lifestyle. Let's go, Mirec, to je ono. Presne, kávo, keep it real. A hlavne legálne. Presne. Ešte taká poznámka pod čiarou, hlavne legálne. Farmári si zariadujú svoje poličky na zlaté tehličky. Podľa autoportrétov tu je Šajmo. Áno, áno. Vidíme, že teda koľko kto vlastní a koľko kto bude vlastniť na konci tohto zlatého týždňa, to bude však rozhodujúce. Ani popri hrách sa nezabúda na taktizovanie, samozrejme, to by sa nedalo. Neuveríš, kto taktizuje opäť? Kto? No, Mirka a Lucia. Ne. To by si nečakal, to ne, by si vôbec nečakal. Ja neviem, či oni vôbec že spia, alebo podľa mňa aj oni, aj keď spia, tak nejak z nich idú nejaké signály, že koho proste zničiť. Čiže Azra sa v noci budí, že vypadla som z farmy. Čiže naozaj opäť taktizujú, že Azra, keby najslabší článok, vyhodíme Azru, Denisa, lebo je muž a nenávidím ho. No, Mirka strašne nenávidí Denisa, to je normálne. Pri každej možnej príležitosti na ňo nakladá. A uvidíme, jak to celé dopadne. Potrebujú dostať Emu na svoju stranu. Hlavne treba opätovne dodať to, že nikto nepovedal, že sa niekto bude musieť vyhodiť z farmy. Áno, presne, že to je jeden z najzaujímavejších vecí. A podľa mňa to ani tak nebude, že budú si musieť farmári niekoho zbaviť. To je úplne, že kravína, podľa mňa. To by sa, ale okej, okay, nevieme, ale príde mi to ako fakt, že pritiahnuté za vlasy. Druhá strana farmy, alebo teda aliancia pod vedením Denisa sa zhodla na tom, že budú... Líder Denis. Líder Denis, že budú voliť Emu.
áno. Ale zistili, že sú traja a vlastne aj druhá strana sú traja ľudia, takže sa dostávajú do takého vlastne... Nič moc aliancie. No. Hej, akože viac menej pomôcť všetci si zvoliť jedného, aj tak nikto... Nič sa nestane. Denis to mal lepšie rozohraté pred tým Zlatým týždňom, lebo ešte tam mal aj toho Matúša, ktorý ale vypadol a stav sa vyrovnal. No, Mirka a Lucia, to je normálne tí kokos, jak idú, tí vole na reža, keby šermovali, ale šermujú taktikou, tak sa dohadujú, že koho by akože že vyhodili a nakoniec Emu kecali na to, že pôjde s nimi do toho, keďže vyhodia Denisa. Áno, proti Niky ešte bola zásadová, ale voči Denisovi už nemá žiadny ostych. Je to chlapec, nemám rada chlapcov. Na farme zažívame prvýkrát tento rok, že s farmármi si k večeri sadol aj Martin, hospodár, ktorý teda sa o ňu dokonca aj postaral a priniesol brinzové halušky. Brinzové halušky, povedal, že založte ohník, nikto nevedel prečo. A potom tak pekne sedia pri stole. Ináč videl, všimol som si, že aj poldetiačky sú tam také malinké, ona, že asi dali si, že na rozohriate žalúdka. Brinzové halušky, ináč riadne porcie, ty vole. Také, áno, že, doprialím. Takže vypínačky, že potom by som tam asi skôr zaspal, ale fakt, že všetci už to vidno, že ten Zlatý týždeň, že už posledný, že už sme, že posledný tu farmári, pekná atmosféra tam je, dokonca Mirka nikoho nenapadla, čiže naozaj už tak užívajú ten moment, že vlastne sme tu posledný týždeň. Áno, ale aspoň chvíľu nemusia rozmýšľať nad taktikami, ale môžu normálne jesť spoločne večeru a pripravovať sa na to, čo ich čaká, pretože, jak sme mohli vidieť, tak bude to naozaj že náročné, keď máš niekoľko súťaží v rámci toho dňa a chceš naozaj vyhrávať, tak musíš byť na to pripravený. Musíš byť, áno, fokus. Do toho samozrejme Martin si po jednom začal, povedal takto, budem ho citovať, že zoberte si to varené víno, ideme. Ano. Takže vedel, že sa chce porozprávať s farmármi a získať si ich môže jedine skrz alkohol. Tak si každého z nich volal na stoch slamy. Obdobné, ano. Ako keď my sedíme na polienkách. Áno, my sme na pníku, oni na slame. Ale áno, že toto je také pekné rozhovory, presne, že každý ten farmár povedal nejakú tú svoju cestu. Nejaké flashbacky sú tam z toho, že ako boli na farme aj ten prerod, vieš, že azra, aká som bola tedy, aká som teraz. Čiže naozaj bolo to pekné s každým farmárom si takto podebatiť, aj ľudia si možno, že ešte aj diváci mohli takže zaspomínať, zanalyzovať presne, že pozrieť sa, že akou cestou prešli všetci farmári. Keď sa na to spätne pozerám a vidím, čo všetko si na tej farme zažili, tak musí to byť pre nich taký pocit zadozučinenia. Keď tam sedíš, oproti tebe sedí hospodár, povie ti, že ti drží palce na to, aby si to vyhral, aby si dostal čo najďalej, tak to musí byť motivujúce a aj do tých súťaží, že podľa mňa sú pekne energiou. No jasne, keď to je vlastne taký big boss, dá sa povedať, ano. Že čo vlastne hospodár je, ktorý to tam všetkému vládne, tak je to určite príjemné, keď ti dá takéto pozbudivé slova. Určite všetci sú motivovaní a chcú súťažiť. A keď som sa pozeral na tieto zábery, vlastne, čo sme všetko zažili za tie vyše 2 mesiace, tak to bolo až neuveriteľné, že čo sa tí ľudia naučili. Aj čo vlastne Denis spomína, že koľko ten Adam naučil, že aj to s tým dojením a všetky tieto farmárske záležitosti, tak musí to byť zaujímavé. Hlavne určite, oni už, ak tam sú dlho, vieš. To musí byť fakt, kámo, že vezmi si, že je tam, si tam skoro že štvrtinu roka. No, niektorí, to je dosť veľa. Teo, keďže si sa nechal počuť, že konečne si za tých vyše 2 mesiace, ako hovorím, našiel na farme favorita a jedním Ema, tak doprajem ti tentokrát viacej Emy. A máme extra materiál, kde teda bude o nej. To si ani nezaslúžim. Ale áno. Tak ďakujem. Bol si taký super spoločník. Tak ďakujem. To sme všeliak. Telitku. Trošku som pribrala. Jedine, čo na tejto farme som pribrala. Čiličku. Dám to? Nedám to. Dám to? Nedám to. Dám to? Nedám to. Strašne mi bolia ruky. Dnešného moržovania mám tu úplne mozole. Samé mozole. Ale to nevadí. Kľudne, nech si zlomím aj ruku, aj nohu, aj... Je mi to úplne jedno, musím dať do toho úplne všetko. Úplne všetko, čo vo mne je. Neviem, či vo mne je niečo víťazné, ale... Musím si veriť. Mamina vo mne verí. Žárka vo mne verí. Matúš vo mne verí. Dúfam, že všetci vo mne veria.
starajem aj späť. To, ako, zaujímavé, akože samozrejme sa páči, ako ona dokáže vlastne len tak skákať z témy na tému. Á, musím zamakať tehlička, tehličko, ruka ma boli. Stará streamerka, to darmo. Áno, áno, podľa mňa je to chyba, že vlastne, že potrebuje, že nejaký sledovať, aby ju niekto sledoval pri tom, ako rozpráva. Čiže je okej, je veľmi odhodlaná. Áno, aj napriek tomu, že sa sama nechala počuť, že pribrala. Áno, áno, sa mi páči, že úplne, že dajú sa aj tie nepodstatné veci riešiť, čiže super. Ale jo, je namotivovaná, vymenovala svojich troch fanúšikov, teda ja ako štvrtý o mne ešte neviem. O tebe nevie inak, to je škoda. Čiže tak, čiže som zvedavý, no. Jak jej tento TED Talk sa mu pre seba pomôže. Teo, ďakujem ti krásne, že si tu so mnou dneska bol. Ja ďakujem tebe veľmi pekne. Môžeš ďalej v zátom týždni držať palce svojej favoritke? Budem, už idem domov a už teraz držím palce. A ďakujem vám za pozornosť. Vy rovnako môžete držať palce svojim favoritom, lebo sledujte Farmu. My sme tesne pred finále. Zlatý týždeň je tu a vrcholí. Dámy a páni, moje meno je Šajmo a sledujte Farmu Extra. Vidíme sa, počujeme sa. Čaute.